Čo sa týka postoja mesta, aby bolo jasné a zrejmé, mesto nevydalo povolenie na asanáciu fary. Mesto vydalo povolenie na rekonštrukciu fary formou totálnej prestavby. To znamená, že ak my dnes hovoríme, že fara sa stratila, nie je to celkom pravda, pretože tá fara, tá budova pôjde naspäť. Ten priestor, tá hmota, ktorá je priestorotvorná, ktorá možno z hľadiska genia loci mesta bola najcennejšia a je najcennejšia, sa vráti nazad. Čiže iný pohľad na vec bude možno o rok, keď naozaj ten priestor sa opäť zaplní. Mesto vydalo stavebné povolenie na rekonštrukciu fary, to znamená, že fara sa vráti naspäť. Hovorím, úplne iný pohľad bude možno o rok, keď ten priestor bude zaplnený a mesto bude trvať na tom, aby ten priestor bol zaplnený, aby fara sa postavila naspäť. Povedal zmyslom ochrany pamiatok a to by malo byť aj cieľom vyhlasovania národných kultúrnych pamiatok a podobných vecí. Ochrana štátu by mala byť zameraná na to, aby pamiatky boli funkčné, udržiavané, využívané, aby dotvárali genius loci mesta. Pozrime sa, koľko máme na Slovensku národných kultúrnych pamiatok, a ja by som ich vedel aj v Žiline vymenovať X, ktoré sú v rozklade, ktoré neslúžia ľuďom, do ktorých zateká, ktoré jednoducho sú, no ale možno o pár rokov už naozaj nebudú a nie sú ani využívané. No nie, ale na jednej strane je tvrdozákonná a na druhej strane sú pamiatky v dezolátnom stave. No tak ja sa pýtam, čo je lepšie? Mať priestor, mať budovu, ktorá je udržiavaná, ktorá je prípodobná histórii, alebo mať za každú cenu chránenú národnú kultúrnu pamiatku, z ktorej je ruína? To sa pýtam. Koniec koncov, veľmi ľahko sa mohlo stať to, čo sa napríklad nedávno stalo v Bratislave, kde národná kultúrna pamiatka jednoducho investorom bola zbúraná. A výsledok je čo? Že národná kultúrna pamiatka neexistuje napriek tomu, že to bola národná kultúrna pamiatka. No áno, investor dostane možno pár miliónov pokuty, ale Bratislava, táto spoločnosť prišla o národnú kultúrnu pamiatku. Toto sa kľudne mohlo stať napríklad aj v Žiline a ja tvrdím, že o rok tam tá stará fara bude stáť. Ja som sa vyjadroval k tomu, že čo je pre mňa jednak ako občana a jednak aj ako primátora mesta najdôležitejšie. Aby nehnuteľnosti boli funkčné, aby fungovali, aby boli plné životaschopných funkcií, aby tam ľudia mohli chodiť, aby to mohli vidieť. Ja opakujem moju otázku, koľko je na Slovensku národných kultúrnych pamiatok, ktoré sú nepoužiteľné. To je všetko. A jednoducho mesto vydalo stavebné povolenie, ktoré hovorilo o rekonštrukcii určitého objektu. Bodka. Ja nechcem obhajovať ani investora, ani vlastníka. Ja som to už tu napovedal x-krát, že som na nervy z toho, že to bolo zbúrané buldozérom. Prebieha štátny stavebný dohľad, ktorý buď potvrdí, alebo vyvráti to, že či teda boli dodržané podmienky stavebného povolenia, alebo nie. Na druhej strane hovorím, že ten objekt fary, tak ako vyzeral, pôjde nazad a bude tam. Bodka. Ja chcem, aby fara bola zachovaná, pretože tu nám naozaj hrozilo, keďže investor bol rozhodnutý asanovať tú prístavbu, ktorá išla vedľa schodov, ten začiatok tej šérovej stavby, tam hrozilo to, že tá fara jednoducho spadne. Ale my sme chceli zabezpečiť to, aby tá fara zostala zachovaná. A ja sa opýtam, aký je výsledok? No bude gumonka v Bratislave? Bude postavená gumonka v Bratislave?
Nebude. Bude budova fary postavená v Žiline? No bude. Takže to je diametrálny rozdiel, prosím vás pekne, a takto to vnímajme.